Moji drahí, hovorí k vám syn Košariského kopca a evanjelickej fary. V dome môjho otca sa ráno začínalo modlitbou a prácou, večer sa končilo knihou a vďakou. Z tejto jednoduchej školy som si vzal 3 príkazy, ktoré som už nikdy neodložil. Veriť, milovať, pracovať. Nie ako heslo na múre, ale ako denný rozkaz. Ako chlapec som chodil do škôl v Prešporku, v Šoproni, napokon v Sarvaši, kde som zložil skúšky dospelosti. Cudzí jazyk, cudzie zvyky, cudzie mravy. No človek, ktorý chce rásť, neľutuje nepohodlie. Naučil som sa nezľaknúť prísnosti a mať rád presnosť. Presnosť je úcta k pravde. Roku pána 1898 som prišiel do Prahy. Najprv som skúsil staviteľstvo. Človek má mať remeslo v ruke. Ale hviezdy ma volali mocnejšie. Prestúpil som na Filozofickú fakultu ku matematike a astronómii. Spolok Detvan mi bol druhou rodinou, knižnica Karolína chrámom. Naučil som sa tu, že ideály nepatria pod sklo. Ideály sú na nosenie, i keď v trní. Roku 1904 som v Karolíne obhájil dizertáciu a s doktorátom, prázdnym vreckom a plným srdcom som odišiel do Paríža. V Meudone som zaklopal na dvere observatória. Starý pán Jansen, majster svetla, mi otvoril. Príjmete ma? Ukážte, čo viete. A tak som dňom i nocou meral, počítal, zapisoval. Nebolo tam sentimentu, len práca a disciplína. Keď bolo treba, šli sme do hôr. Viackrát som vystúpil na Mont Blanc, nie pre slávu, ale kvôli čistému vzduchu a prístrojom. V snehu som zistil, že noha, ktorá vie, prečo kráča, unesie viac než noha, ktorá len kráča. Odtiaľ som posielal domov krátke lístky. Už som na ceste. Vodí sa mi dobre. Nie veľa slov. Pravda a radosť stačia. S vetrom a slnkom sa priateľstvo nerodí v salónoch, ale na výpravách. Roku 1905 som sa podieľal na pozorovaní zatmenia v Španielsku. O 2 roky neskôr viedol prácu v Turkestane. V stepiach sa človek naučí skromnosti. Ďalekohľad sa montuje na zemi a myseľ sa dvíha k nebu. Potom prišiel Tichý oceán. Na Tahiti som vybudoval malé observatórium a sieť pozorovaní. Chystali sme sa na Halleyovú kométu. Prišiel však mrak. Mrak, ktorý zakrie slnko, je dobrý učiteľ. Ukáže, že veda má mať aj trpezlivosť a opakovanie. Tam som pochopil ešte jasnejšie, že poznanie je moc. Nie pre osobu, ale pre národ. Francúzsko sa mi stalo druhým domovom. Prijal som jeho občianstvo a s ním i povinnosti. Keď prišla veľká vojna, nebolo na čo čakať. V januári 1915 som šiel k letectvu. Pilot z kúpeľnej lavičky nevzíde. Pilot vyrastie z potu, z disciplíny a z vedomia zodpovednosti. Lietal som preto, aby som mal právo sedieť s generálmi za jedným stolom. Keď viete, čo je riziko, vážite si život svojich vojakov i slovo, ktoré za nich hovoríte. Ale už vtedy som vedel, že pre Slovákov a Čechov sa nerozhoduje len v zákopoch. V Paríži sme s priateľmi vytvorili Národnú radu, pevný stôl pre politiku i pre vojsko. Neboli sme tribúny kriku, chceli sme zmluvy. Zmluva je vážna vec. Šetrí krv, drží slovo, buduje dôveru. A tak sa aj stalo. Naši spojenci uznali naše jednotky. Vznikol právny rámec pre armádu, ktorá už nebola len snom v očiach dobrovoľníkov, ale skutočnou silou spojencov. Na jar 1918 som pôsobil v Taliansku. Rokovali sme tvrdo a trpezlivo. Dňa 21. apríla sme s predsedom vlády podpísali dojednanie o našom vojsku v Taliansku. Bola to prvá zmluva v mene štátu, ktorý sa ešte len rodil. V tých dňoch som si znovu povedal, že štát sa nevykrikuje, štát sa vybavuje. Jeseň toho roku priniesla ovocie práce. Dňa 14. októbra 1918 vznikla v Paríži dočasná vláda a mne sa dostalo ministerstvo vojny. Úrad nebol stolička, ale bremeno. Na východe stáli naše légie v Rusku. Bolo treba riešiť transporty, výzbroj, zásoby, sľuby i účty. Doma sa stavali základy republiky, no i tam platilo, že reputácia je kapitál. Získava sa presnosťou, plnením zmluv a prácou bez výhovoriek.
Dovolím si osobné slovo, nie som rečníkom chrámových orgánov. Hlas mi neznie mohutne, ale slovo má mať váhu nie podľa decibelov, ale podľa pravdy. Píšem stručne, hovorím stručne a žiadam veľa, najmä od seba. V listoch domov som nosieval vrúcnosť a v rozkazoch presnosť. Vernosť rodine a priateľom nie je sentiment, ale povinnosť. Tak som chápal i vernosť k národu. Ak sa pýtate, čím som žil, hovorím vedou, letiskom a rokovacím stolom. Veda mi otvorila dvere k svetovým učebniciam i k ľuďom, ktorí počúvajú argument. Letisko mi dalo autoritu, aby som nebol len pánom s mapou, ale mužom, čo pozná hladinu rizika. Rokovací stôl ma naučil, že najdlhší pochod sa kráča po centimetroch a najväčší spor sa rieši vetou, ktorá sedí na papieri a platí aj zajtra. Moje priority, povedzme ich rovno, bez ozdôb. Poprvé, štát. Štát, ktorý je domovom spravodlivosti. Kde sa Slovák cíti doma, Čech je bratom a menšinám patrí česť, nie podozrenie. Štát stojí na zákone a na ľuďoch, ktorí ho poslúchajú nie zo strachu, ale z úcty. Po druhé, zmluvy. Zmluvy so svetom i medzi nami. Bez sľubu daného a splneného niet dôvery. Bez dôvery niet úveru. Bez úveru niet priemyslu, ciest, škôl. A niet ani armády, ktorá by mala čím dýchať. Po tretie, armáda cti. Armáda nie na parádu, ale na ochranu. Vojsko má mať disciplínu a dôstojnosť, dobré velenie a dobré zásobovanie. Vojak, o ktorého sa štát postará, sa postará o štát. Po štvrté, škola a veda. Bez učiteľa niet republiky. Budujme observatória, meteorologické siete, dielne, laboratória. Chcem, aby slovenský chlapec a dievča videli hviezdy nielen na karte, ale aj v prístroji. Aby vedeli, že kniha je nástroj, nie ozdoba poličky. Po piate, charakter. Bez neho sú prvé 4 len mechanika. Charakterom myslím mravnú odvahu robiť nepopulárne správne veci, striedmosť v sláve a štedrosť v práci. Nevyhovárať sa na osud, nevytlkať kapitál z cudzej slabosti, nemať krátku pamäť pre záväzky. Viem, že sa ma ešte pýtate nakoniec. Povedzme ho bez patosu. Na jar 1919 som sa vracal domov. Lietadlo spadlo. Niekto skúma príčiny. Nech skúma. Každý národ má právo na pravdu. Ale prosím vás, nezostaňme pri troskách. Moja smrť nech nie je záver, ale čiarka. Odkaz je väčší ako osud jedného pilota. Preto vás prosím, nie o ľahké cesty, ale o vysoké ciele. Nevykrikujte, pracujte. Nepohrdajte drobnosťou. Štát vyrastá z drobných povinností. Vážte si čas, šetrite slovom, držte sľub. Keď bude treba vystúpiť do výšky, choďte. V riedkom vzduchu sa ťažko dýcha, ale tam sa lepšie vidí. Ak niekedy budem vaším hosťom v triede či v sieni, nezabudnem na rodný dom. Z neho som vyšiel s 3 slovami a s nimi sa aj lúčim. Veriť, milovať, pracovať. A k tým 3 dopíšem 4., ktoré ich drží pohromade. Vydržať. Váš Milan Rastislav Štefánik.